Takže ahojte, ja vás vítam pri ďalšom videu. Moje meno je Patrik Popelič a vy sledujete Test Drive. Dneska tu máme takéto autíčko. Jedná sa o Mercedes Vito Tourer. Je to v podstate 8-miestna verzia, ideálna na také presuny väčšieho počtu ľudí, prípadne tovaru, nakoľko viete si vyberať zadné sedačky a tým pádom viete mať z toho klasickú dodávku. Môže sa vám to podobať na Mercedes V-Class, ale je to trošku rozdiel, spoznáte ho väčšinou podľa tejto prednej masky. V-Class má trošku inú prednú masku. Toto je ročník 2017 a je to 2.2 diesel, AdBlue, keďže je to už 2017. V podstate máte tu dvojicu posunných dverí, obrovský priestor. Tu je jedna trojsedačka vyberateľná, posúvateľná. Vzadu môže byť ďalšia trojsedačka, alebo môžete mať takýto veľký kufor, ktorý si potom ešte ukážeme na videu znútra. Čiže viete tu mať 3 miesta a vpredu 2 miesta. Máme tu klasické audio, žiadna príplatková verzia. Máme tu síce napísané, že Limited Edition. Rovnako interiér spoznáte, že ste vo Vito. Na rozdiel od V-klasy, ktorá má krajší interiér. Sedačky takéto operátkami. Ako vidíte, operátka na tejto strane chýbajú, sú iba na jednej strane, čo je nevýhoda oproti či už Kalifornii alebo Volkswagen Multivan. Tam je to lepšie, nakoľko tam si viete vyložiť ruku aj tu na. Toto tu viete použiť, ale zvažuje sa to aj dopredu, aj táto časť. A nie je to úplne také pohodlné, čiže tým pádom neviete si vyložiť tú druhú ruku na túto. Respektíve nie, viete si ju vyložiť, ale nie je to až také pohodlné ako vo Volkswagene. Takže za toto dávam trošku minusové body Mercedesu. Ale za čo ale dávam plusové body sú tieto pekné tlačítka, hliníkové, pôsobí to trošku lepším dojmom. Aj tieto výduchy sú celkom pekné, hoci toto je len nejaký plast. A presne tu už máme vlastne takúto nevýhodu, že toto tu je už dolámané, čiže rýchlo sa to zničí. A autíčko má nejakých 200 000 km, 207. Takéto veci, hoď v interiéri to vôbec nevidno, že by malo nejakých 207 000. Interiér je pekný zachovaný, nemáme tu strechu, nejakú panoramatickú, máme tu výduchy po stranách, vzadu, čiže pre jedných, pre druhých, po oboch stranách svetielka, okno, s týmto tu si viete vyklopiť toto zadné okno, čiže aspoň trošku niečo si viete pustiť ako keby vzduch. Výhoda po oboch stranách, dvere, tým pádom nastupovanie, vystupovanie úplne fajn. Posed, vzadu posed, tieto sedačky sú celkom také príjemné na posed, akože nie je to úplne topka, ale neviete si ich ani nejak sklápať, čože nevýhoda, nemáte tu ani lakťovú opierku v strede, čože tiež trošku nevýhoda. Jedine po pravej strane tu si viete vyložiť ruku vlastne na tento ako keby ovládací priestor a tým pádom občas sa vám stane, že si vyklopíte okno, hoď nechcete. Máme tu reproduktory po tejto strane taktiež, čiže hudbu počuť v pohode. Isofix 1, druhý, tu máme, na tejto sedačke nie sú, čiže viete tu dať iba 2 Isofixy. Táto sedačka sa dá odpojiť tu na, vlastne viete ju odpojiť, vybrať, viete ju celú posúvať, tú lavicu. Ale samozrejme je ťažká, čiže je jednoduchšie, ak si odpojíte toto sedačku, vyberiete ju zvlášť a potom tú dvojsedačku viete vybrať. Rovnako takisto nakladanie. Ako
Ako vidíte, kufor máme celkom veľký. Toto je veľmi porovnateľné s Volkswagenom, Multivanom, Caravelou. Viac menej asi je to skôr Caravela, nie Multivan. Multivan je porovnanie skôr ku V-klase. Ale takto. Caravela je hlavne na presun osôb a toto je takisto určené hlavne na presun tých osôb. Budíky tu máme ešte klasické, nemáme tu žiaden virtual cockpit. Radenie pod volantom a tu máme na tejto pačke hornej na dolnej máme tempomat a limiter a na tejto pačke máme všetko ostatné, ovládame tam stierače, smerovky. Nie je to úplne najšťastnejšie riešenie, lebo jednak to z ostatných aut vás to nabáda používať túto pačku a tu by ste nemali už používať, keď máte zariadený stupeň prevodový. Ale no za mňa akože dá sa na to zvyknúť, ale nie je to ideálne určite. A rovnako ovládače na volante, no trošku celé to ovládanie vlastne aj tohto displeja, ktorý nie je dotykový ešte. Klasický Mercedes, máte tu vytáčanie s číslami, viete to použiť na telefón. Ovládanie mi neprišlo nejak akože ani intuitívne a ani nejak akože tak logicky usporiadané. Ďalšia vec, čo si ukážeme. Máme tu vyhrievané sedačky, vyhrieva to celkom rýchlo. Predné sedačky si viete trošku lepšie nastavovať. Posed je fajn, posed je podobný ako v klasickom aute, čiže nemáte pocit dodávky. Nevýhoda, čelné okno máme síce vyhrievané, ale veľmi ľahko schytávate kamienky, tak ako pri dodávkach klasických. Toto si viete manuálne zdvíhať, klasicky dole a ešte viete si opierku naklapať, hej. Čiže taká klasika. Posun máme tu na vpredu. To je taký štandard, to môžeme zavrieť. Takisto viete zatvárať tu na pomocou tohto. Tak. 17 kolesa, 225, 55, R17, zimné gumy. Takže svietila nám teda kontrolka tlaku kolies, keďže chýbala. Toto logo je pekne svieti, to si možno ukážeme, keď sa nám to podarí zapnúť. Autičko je trošku od soli, ale už poumývané, ale ešte stále niekde sú také stopy. Takže máme zimné obdobie, nie je to úplne ideálne. Tu sú takéto akože doplnky karbonové, to si dával už majiteľ. Lízatko určite, akože môže to vyzerať pekne, ale ja by som to dal preč, lebo máte zníženú svetlú výšku, zároveň aj vďaka týmto prahom máte zníženú svetlú výšku a na tie slovenské cesty je to hrúza, lebo zoberete každý obrubník s týmto a takisto máme dosť dier a pri nerovnom povrchu je lepšie mať vyššiu svetlú výšku. Svetla LED Intelligent Light System. Sú to v podstate automatické svetlá, ale akurát tak nefungujú úplne ideálne. Kamionisti nám preblikávali, že ich oslepujeme. Čiže oni sa síce sklapajú a vyklapajú podľa toho vlastne, že či niečo evidujú pred vami, ale nefunguje to úplne ideálne, čiže opäť radšej používať manuálny systém. Vypínať ich, aby ste neoslepovali ďalších vodičov. Pri bežných autách to fungovalo OK, na diaľnici pri kamionoch to nefungovalo dobre. Dobre, máme tu zatmavené sklá, opäť posunné dvere, zasekávanie, čiže doraz. Nemáme tu soft close, opäť vyklapanie toho okienka bočného aj na tejto strane. Tu máte takúto klasickú úložný priestor, viete si tam niečo šupnúť. Chýbajú tu nejaké sklapacie dosky, aby ste títo tu na pasažieri, aby si mohli niečo vyložiť.
ale keďže to slúži hlavne na presun, tak to nie je. Momentálne nám tu pípa, že doplňte AdBlue, ale keďže sme sa dohodli s majiteľom, že AdBlue doplní on, my sme len dotankovali do plna. No, prichádzame ku prvej špecialitke, čo bola pre mňa taká novinka. Zaťahovanie ručnej brzdy. Tu sa uvoľňuje, takto vyťahnutím ju uvoľnite. A tu sa takýmto pedálom stláča nohou. Čože je trošku také zvláštne a neštandardné. Sedačka opäť rovnako nastaviteľná. Posed fajn. Tlačidlá pekné hliníkové. Toto je všetko fajn. Zamykanie, sťahovanie, nastavovanie elektrických spätných zrkadiel. Toto je všetko fajn. No, môžeme si skúsiť zapnúť. Tu máme ešte parkovacie senzory, vypnúť zjazd z kopca, mlovky, automatické svetla. Tie fungovali všetko fajn. Klíma automatická, respektíve nie automatická, pardon, manuálna klíma, keďže na tlačítko. Nemáte tu digitálny ukazovateľ teploty. Štart stop, vypínanie. Štart stop fungoval trošku zvláštne, lebo ja som ho mal zapnutý, ale motor v meste mi nevypínal. Až potom neskôr sme to zistili, že je tam ten štart stop, keď nám ho vypol po dlhšej trase. No, dáme si brzdu. Máme tu nejakých 207 000, doplňte AdBlue, OK. Volič tu sa radí Pčko, stlačíte tlačidlo. Prvá poloha. Varovanie, nenechte systém rozptýlovať do sledovania silničného provozu. Máme tu češtinu, máme tu radio, prehávanie z USBčka, Bluetooth, taká klasika. No nie je to zhľadovo nič akože zaujímavé. Bluetooth, media, zvuk, viete si prepínať. To ovládanie nie je úplne logické, tu si prepínate, používate tie šípočky, nie je to veľmi intuitívne, fakt akože mali sme chvíľku problém sa s tým zorientovať, ale tí, čo majú Mercedes, asi im je to jasné, ako sa to používa. Ručnú. Takto si ju povolíte, už nám nesvieti. A vyskočil nám pedál vonku. Takže takto sa zaťahuje ručná. Veľmi pre mňa zvláštne. Čiže tu máme prvú polohu. Teraz máme ešte druhú polohu. A potom máme tretiu polohu na štartovanie. Ale teraz si nemusíme štartovať. Vieme si tu ukázať ešte také vecičky. Aha, máme dvere ešte otvorené. Ešte zatiahneme. Rovnako vám ukazuje, ak máte kufor otvorený. No a teraz vidíte, od štartu máme spotrebené nejakých 9,6, to nie je nič akože také, dlhodobá nejakých 9,3 po 10 000, takže spotreba 2.2 diesel, celkom fajn, na dlhé trasy máte k dispozícii 140 kW, čiže to je nejakých, ja neviem, 190 koní približne. Za mňa celkom fajn, výkonomu stačilo. Brzdy boli trošku slabšie na náš vkus. Ja osobne by som prijal trošku ostrejšie brzdy. Tempomat, škoda, že nebol adaptívny. Limiter samozrejme sme ani nevyužívali, ale tempomat sme využívali. Ovládanie, viete skákať po jednotkách, keď dáte do prvej polohy. Ak pritlačíte viacej do druhej, tak vám skáče po desiatkách, čiže toto je OK. Ovládanie, no tu viete hlasitosť akurát tak ovládať, pesničky si stade neviete prepínať, viete si ich prepínať tu na. Čiže to mi prišlo také, no, lebo tu na viete, možno teoreticky, keď nejak cez to menu by sme sa preklikali, možno sa to dá nejak aj ovládať. Stále tu niečo bzučí, môžete to počuť. Niečo tam tu bzučí, čo neviem, čo to sú za
servo motorčeky, ale niečo tu bzučí proste stále. Bluetooth, žiadne záznamy, telefón, navigácia, jazda. Čiže jazdu si viete poprepínať kilometre, rýchlosť aktuálnu, dojazd máme nejakých 744 na plnú nádrž, nádrž má asi nejakých 70 litrov približne. A to je viac menej všetko, ukazuje nám tam ešte teplotu, čas, aké základné veci. Dobre, toto si teda vypneme. Chcem sa poďakovať za požičanie auta spoločnosti Flex Rent v Košiciach. Oni nám požičali toto autičko. Za mňa super prístup, rýchle vybavenie, takže ja môžem odporúčať dobré ceny. Takže ak chcete si požičať auto, určite sa pozrite na Flex Rent v Košiciach. Za mňa toto je veľmi pekný detail. Svetla, ako vidíte, ledkové. Celkom fajn. Po zasnutí dáme si na auto. Po vypnutí nám svietia tieto ledky. Toto logo. Audio hralo fajn. Audio hralo celkom dobre, hoci je to obyčajné, žiadne príplatkové, ale hra je dobré. A ako som spomínal, reparky sú aj vzadu, takže počuť aj vzadu dobre. Málo 12V zásuvek, keď sme si chceli dobíjať nejaké telefóny, tak jedna 12V je ešte vzadu v kufri, ale pasažierom by som určite doprial. Ešte nejaké tu na USBčka, aby si oni vedeli nabíjať telefóny. Osvetlenie je fajn, hoci by som to dal za ledkové, nie takéto žlté. Vzadu máte osvetlenie kufra. To sťahovanie okien v pohode, toto stredné neviete sťahovať, to je napevno. No to je asi viac menej klasika. Plne posúvne lavice, máte tu koľajničky, čiže vybrať, posúvať, variabilita priestoru super. Sedačky rovnako posúvne dopredu, dozadu. Žiaľ, neviete si ich akože nejak, viete si ich nadvihovať, ale iba vlastne takto tú zadnú časť, hej, že neviete sa priamo celú sedačku dvíhať. Tu máme úložný priestor takýto malý. Tu mi trošku chýbalo, že toto tu sa nedá nejak vyklopiť alebo vyťahnuť, že tu nie je úložný priestor. Tu si viete dať niečo, telefón si viete uchytiť niekde do tých výduchov, USB, AUX, respektíve jack. Tam máme prehradku, tá je klasická, veľkosť zhruba štandard. Opäť tu na nič, spredu neviete si uložiť, čiže tých úložných priestorov nie je až tak veľa. Sa mi zdá, že v Kalifornii ich bolo viacej tých šuflíkov, čiže Volkswagen je na tom trošku lepšie. No a ospravedlňujem sa, že tu porovnávam s Kaliforniou, ale tu sme mali vlastne v lete požičanú, takže ešte s Caravelou to neviem porovnať, keďže Caravelu som zatiaľ nemal. Ale za mňa fakt akože je to dobré auto, dobre sa s ním jazdilo, dobre to sedelo na ceste, príjemný posed, nebol som zničený, nebolelo ma nič. Ak ste veľmi vpredu, buchate si nohy do tejto prístrojovky, to je trošku nevýhoda, ale inak je toho celkom akože fajn, príjemná jazda.
Hovorím, to ovládanie, dá sa na to zvyknúť, ak máte Mercedes, tak vám to nebude robiť problém, ak ste ešte nemali, tak si chvíľu budete zvykať. Ale no, za mňa fakt akože v tomto by som dal asi prednosť Volkswagenu. Samozrejme záviselo by od konkrétnej ponuky, ale je to veľmi porovnateľné, tie dve auta, ale ja osobne by som si vybral Volkswagen. Nemám pocit žiaľ z tohto, že je to prémiovka, hoď je to Mercedes. Môže byť, že ak by som porovnával Mercedes V-Class, tak by to bolo úplne o niečom inom. Ale toto Vito, keby som si porovnával s Caravellou, tak asi vyhrá Volkswagen. Takže to je ešte kľúčik. Je to v podstate klasické štartovanie kľúčom, čiže nemáme tu bezkľúčový systém, ale s kľúčom. Tento má nejaký taký ochranný obal. Trošku ťažšie sa stlačajú tie tlačidla vďaka tomu, ale aspoň sa nevyšúcha. Chýba mi tu ešte vyhrievaný volant vo výbave, ale to sa zjavne dá akože v príplatkovej výbave zvoliť, ale my sme tu nemali. A ešte tu máme takéto pádielka pod volantom, ktoré sú, tu sa točia vlastne s volantom, tu sú. A vlastne vy tak ako točíte s volantom a idete po zakrutách a chcete si podradiť alebo dať vyšší stupeň, tak je to strašná hlúposť, lebo tým, že nie sú napevno a vy máte vytočený volant, tak vtedy neviete, že či radíte minus alebo plus. Takže toto je úplne hlúpy systém, takto, keď je spojený s volantom, čiže radšej keby boli napevno, by to bolo oveľa lepšie. A ďalšia vec, vy keď máte zaradené D-čko, samo sa vám to nevráti z toho manuálneho radenia, musíte znova preradiť do N-ka a potom znova do D-čka, aby ste vedeli automaticky radiť. Takže to bola taká ďalšia, akože taká trošku nelogická vec, lebo niektoré vozidla majú tak, že vy keď si dáte manuálne radenie s padlami, tak po nejakej dobe sa vám to prepne automaticky, keď už neradíte padlami, tak sa vám to prepne späť do automatu po nejakej dobe. Tu musíte manuálne cez páku prepínať. Takže to je trošku také ďalšie minus. Takže motor, ako som už spomínal, diesel 2.2 140 kW 4x4 výhoda, čiže pohon oboch kolies. Robili sa aj nižšie verzie výkonové, bola tam 116 a 114 CDI, takže máte aj v rôznych výkonových verziách. Nemáme tu Sperry, ale máme tu klasickú tyčku. Máme tu nejaké vytlmenie proti hluku od motora. Motor bol tichý, jazda príjemná, sedí to dobre na ceste. Jediné fakt, čo bola tá nevýhoda, boli tie brzdy za mňa. Tie boli slabšie, ale to je možno, stačilo by vymeniť za nejaké novšie a už by to brzdilo lepšie. Veľké čelné okno, ktoré sa dá ľahko rozbiť. Tu už jedna ďobka je. Takže tak. Ideme ešte do kufra sa pozrieť. Vidíme, či sa nám to podarí. Máme tu zadný stierač. Dvere sú ťažké, dosť sa aj ťažšie otvárajú. Si ich takto vyklopíme len. Tu už máme plynové Sperry. No a ten kufor je fakt akože, snažím sa vám to nejak zo strany, aby ste videli, že fakt je dosť veľký. Mne to fakt akože veľmi pripomína, čo sme mali Volkswagen Californiu, čiže veľkosťou tiež to bol dosť veľký kufor, čiže toto je určite porovnateľné s Caravellou Volkswagen. Ak by ste si dali ešte strešný stan, tak máte z toho Marco Polo a môžete aj prespať aj s viacerými osobami. Zatvára sa ťažšie, ale ako som hovoril, nemáme soft close,
Takže zatvárame manuálne. Stále tu niečo počuť. Ja sa inak ospravedlňujem, nemám opäť mikrofón, som si zabudol. Takže zvuk môže byť trošku horší. No a za mňa, tým, že je to Mercedes, trošku som mal možno očakávania, že trošku budete cítiť ten rozdiel, že je to prémiovka. Za mňa som necítil ten rozdiel, popravde. Možno jediný rozdiel je v tom, že motory Mercedesu, neviem, či sú na tom spoľahlivejšie oproti Volkswagenu, ale ja osobne z hľadiska komfortu sedenia by som si asi skôr vybral nie Mercedes, ale Volkswagen. Cenovo, pokiaľ viem, Mercedes by mal byť trošku drahší, tým, že je to prémiovka, Volkswagen by až tak drahý nemal byť. Aj keď aj tie Volkswageny už stoja. Vzhľadovo určite viacej sa mi páči Mercedes, lebo vyzerá pekne. Tie svetlá, maska, toto pekne svieti. Vyzerá to fakt akože fajn, čiže osobne by som si vybral Mercedes vzhľadovo radšej, ale z hľadiska použiteľnosti, ak mám 4x4, chcem radšej vyššiu svetlú výšku, a to má Volkswagen lepšie, lebo Mercedes nemá takú svetlú výšku a určite nie ani vďaka týmto podbehom. Takže v tomto bola určite či už California alebo Caravela lepšia na tom. Aj ten posed lepší a spotrebou je to porovnateľné s 2 litrom TDIčkom, určite 9,5 sme mali aj na Kalifornii, keď sme išli na tej silnejšej verzii, respektíve my sme mali, myslím, že tu 150 kW, už si teraz nie som istý. A tam to bolo spotrebovo podobné, takže, ale zase tam máte ešte výber motora jedného, a to je biturbo pri Volkswagene, takže viete mať aj vyšší výkon ešte. Za mňa všetko. Dneska je to také kratšie videjko, aj vzhľadom na čas, keďže musíme vozidlo vrátiť. My sme ho teraz dávali dokopy, čistili sme ho, vysávali, aby vyzeralo opäť pekne, tak ako nám ho požičiavali, takisto ho chceme vraciať. Takže nezabudnite, požičovňa FlexRent, vďaka za požičanie. Moje meno je Patrik Popelič a vidíme sa pri ďalšom videu Test Drive. Ahojte.